Všetci, ukážem vám teraz animáciu o tom, ako som bol na dovolenke v Chorvátsku. Takže som nasadol do auta, keď sme odišli a niečo som si dal aj rohlík na jedenie. Do rohlík, tak sme vystúpili na šalke a keď som išiel domov, teraz som si kúpil niečo na pitie a potom sme išli ďalej. Potom, keď sme už tam skoro boli, tak sme nevedeli nájsť ten dom, sme tam krúžili a tak, a keď sme ho našli, tak som konečne mohol ísť donútra. Aj front flipom. Takže bolo to tak, že sme tam prišli, no a ten typek nám poukázal nejaké veci. Ja som povedal, že nech sa pôjdeme ešte niekam kúknúť. No a takto to nejako prebiehalo celý čas, no dobre, tak nejak tak. No, takže sme keď sme išli na pláž, tak sme sa jednoducho zbalili a išli na pláž. Oh my god! Wow! Takže na pláž sme chodili tak, že sme tam prišli, vybalili sme sa, skočili sme párkrát do vody, to sme opakovali a potom sme išli domov. Sa vrátili z pláže, sme si pozreli telku a potom išli spali, boli unavení, som celé hodne na pláži. Už sme boli celý deň na pláži a to som na tejto animácii som to trochu skrátil. OK, nový deň. Stali sme a vlastne jeden deň sme urobili to isté v kuse. To prebiehalo celý čas, ako nemyslím, že som si každý deň bohol hlavu a raz som zahral futbal. A keď sme išli domov, tak som nevedel nájsť prvú pozíciu na spavne. Mohol som byť hociako a som proste nevedel, kam spať. A tak dúfam, že to je koniec tejto animácie. Dúfam, že sa vám páčila a uvidíme sa v ďalšom videu.